premente váš smartfón alebo tablet na zariadenie pre sledovanie podvodov. Momentálne sa pozeráte na reálne zábery zo Slovenska. Táto kamera poskytuje skutočne vysoké rozlíšenie a úplne reálny obraz. Má vlastné osvetlenie, ktoré vôbec neplaší ryby. Skúšali sme ju v praxi a jej použitie je možné aj v tmavej, hlbokej vode. Kamera Fishphone Wi-Fi od Vexilar nie je závislá na pokrytí signálu mobilných operátorov, takže je použiteľná s vašim smartfónom kdekoľvek na svete. Bezplatná aplikácia pracuje s Android a iOS zariadeniami. Vytvárajte fotografie a videá, ukladajte, zdieľajte alebo posielajte.